Osamotený barariu po jednej v noci. Červený neonový nápis v úplne prázdnom malom meste. Predstavujem si môjho uja alkoholika, ako chodí v noci po podobných baroch v úplnom tichu a oddelenosti. V ostrom nočnom zvuku šuchotania topánok, len sa pohybujúcich po malom meste. Je to časová sloboda, možnosť konať a žiť, kým sú ostatní vypnutí, a vnímať to ako frajerinu. Dojalo ma, keď rozprával, ako hral očko. V bare Rio ťa barman nebude hodnotiť. Odmeranie vyhovie tvojim požiadavkám pri palme v kvetináči. Tvári sa drsne. A hnedý mesiac sa cez okno tiež môže pozerať. A potom, keď už svitá, idú spať v nejakom byte. Je to typ zla, spojeného s dospelosťou, ktorý poznám, ale nikdy do mňa poriadne neprenikol. Ja to celé zhliadam na zákrute z nočného autobusu, v ktorom tiež všetci spia. Pomyslím si, ja som ten šťastný.